Takže čaute Pepici, dneska by som sa rád s vami pozrel na realitu, ako funguje Ion 2 Pay to Win, a to bez zbytočných sračiek okolo a hlavne pravdivých, tak ako to je. Toto video som chcel najprv poňať úplne nejako inak, možno predstaviť Ion 2, ale keďže je tu taký nešvár okolo tejto tematiky, či už v zahraničí, alebo bohužiaľ už aj u nás v československej komunite, tak pre začiatok by som možno zdôraznil jednu vec, a to áno, Ion 2 je fakt pay to win. A ak niekto tvrdí, že nie je... Ivle, tahle hra nemá pay to win ani v Koreji, ale prosím tě. Stačky. Tak ako sorry, sledujete relevantný zdroj, ktorý o hre zrejme nevie priveľa a je to hold sračka, ako sám dotyčný hovorí, a za mňa tvrdí totálne pičoviny. Tak poďme na to, aby sme tu neboli 40 minút. Na začiatok by som vám hru rozdelil na také 3 možné pomyselné týry a ako ju viete hrať. Takže tier 1, to je teda ten full free to play, alebo inak by som povedal trial verzia hry. Tier 2 je teda sub to play, prípadná nejaká možnosť kupovania battle passov. A tier 3 je full pay to win, a teda jedná sa o možnosť kombinácie sub to play, kúpi sa nejaký battle pass a kuna. Keďže sme si hru teraz takto rozdelili na týry, tak sa môžeme pozrieť na jednotlivé rozdiely, ktoré by si mala vedieť dopredu, ešte predtým ako začneš asi hrať, a hlavne aby si vedel, čo všetko zahrňajú, ako fungujú a teda koľko za čo by si mal byť ochotný zaplatiť alebo nezaplatiť. Začneme 2 rozšírenými možnosťami, teda najviac rozšírenými v hre, s ktorými sa budeš stretávať asi najčastejšie. A to je teda free to play versus sub to play. A teda možno ešte boti. Nie, nemyslím teraz tohto, ale boti. Ale to je asi iná téma. Hlavný rozdiel medzi týmito 2 možnosťami je teda, že logicky za free to play dáš do hry presne 0 € za mesiac. A najlepším protikladom na free to play je možnosť subscriptionu, s ktorým si vieme porovnať približne, o čo prichádzaš. Vo výsledku teda za sub zaplatíš 15 € na mesiac, prípadne ak chceš, doplníš nejakých 10 € za Battle Pass. Týmto oficiálne už nehráš ten NCSoft pomyselný trial free version, ale naopak otobíkaš plnú verziu s dosť veľa výhodami. Tou najzásadnejšou výhodou je aukcia, a teda klasické to nakupovanie, predávanie itemov, a to na free to play ako hráč nebudeš mať prístup. Tvoje oči sa budú na market pozerať smutne ako táto mačka. Ale aukcia je len teda začiatok. So subom máš o 50% rýchlejšie generovanie od Energy, takže môžeš častejšie chodiť do dungu, otvárať odmeny. Navyše môžeš odmenu z jedného ranu otvoriť rovno 2-krát, čím šetríš čas. Ale tu už to začína byť zaujímavé, hlavne pri hlavnom raide, ktorý máš obmedzený na 1 ran týždenne, so subom, teda z jedného jediného týždenného ranu dostaneš dvojnásobnú odmenu. A aby toho nebolo málo, v extra shope, ktorý je dostupný len pre subov, si môžeš kúpiť ďalšiu energiu, ktorá ti umožní približne ďalších navyše 10 extra double reward s dungou. Double rewardy sa teda netýkajú len dungov, v rámci subu máš taktiež aj teda nejakú výhodu v Shugo minihrách a následne aj teda po dokončení samotnej minihry, otváranie teda kariet, takže napríklad namiesto 3 kariet za umiestnenie dostaneš rovno 6. A vstupy do týchto minihier sa ti navyše obnovujú 2-krát rýchlejšie. A potom ako posledné by som ešte teda spomenul taký menší quality of life bonus, čo je teda vzdialený sklad, ktorý sa celkom hodí, keďže po čase nebudeš mať miesto v inventári a ani v banke. Toto sú teda 2 možnosti, ktoré sa budú najčastejšie zobrazovať v hre. Hráči si budú teda najčastejšie vyberať medzi hraním ako free to play alebo sub to play. Ale určite musím spomenúť aj tretiu možnosť hrania, a to je pay to win, ako som vám zobrazoval vyššie. To, že bude najmenej častý v hre, neznamená, že neexistuje. Však magický Stark. V tejto možnosti hrania berieme všetko, čo ponúka sub, ale pridávame k tomu kunu. Kuna je prémiová mena za reálne peniaze, ktorú môžeš meniť za hernú menu kinu. A tým pádom si vieš v podstate zabezpečiť neobmedzený prísun kiny. Teda v závislosti od toho, aká je hlboká tvoja peňaženka. Denný limit, o ktorom hovoril NCSoft na prvom dev streame, tomu úplne nezabráni. V praxi to len trochu spomalí, koľko kiny vieš za peniaze získať. A tu teda prichádza otázka. Je to vlastne problém?
Veď aj pay to win hráč musí hrať hru, aby mohol progresovať, nie? No čiastočne áno, ale nie všetko funguje tak jednoducho, ako sa na prvý pohľad zdá. Niektoré veci sa totiž dajú obísť, len musíš vedieť ako. A samozrejme, aj tú hru reálne nejako hrať. Vo videu vidíte gladiátora z korejského servera, ktorý už 6. deň po release na Koreji alebo Tajvane dokázal zabiť 1v10 hráčov v PvPčku. A presne niečo také sa bude dať urobiť aj napriek všetkým zmenám, ktorými si hra odvtedy prešla čiastočne aj u nás na globále. Možno to nebude v 6. deň, ale v 8. alebo 10. Napríklad po weekly resete. Ale ako to ten pay to win hráč dokáže? Za kunu si odomkne všetkých 8 slotov pre postavy, namiesto 4, ktoré budeme mať my ako free to play alebo sub to play hráči. Altov následne využije na farmenie a skenžen triálov pre kamene na vylepšovanie itemov a potom začne chodiť dungeony a ďalší content, z ktorého získava materiály a kinu. Gearsy potom môže následovne presúvať z maina na Altov a vďaka prakticky neobmedzenej kine nakupuje cez aukciu ďalšie materiály, či už sú to unique itemy na rolovanie statov, amplify stony na ďalšie vylepšovanie gearu a postupne tak bude budovať najlepší PvE a neskôr aj PvP gear. Čiže v skratke, viac autov sa rovná viac farmy, viac skiny, máš to rýchlejší gear a teda vo výsledku väčší power. A presne v tom vidím najväčšiu výhodu pay to win v Ion 2. Čím viac peňazí vložíš, tým rýchlejšie si vybuduješ power level, ktorý ale free to play a sub to play hráč v rovnakom čase jednoducho nedobehne. Tento náskok sa následne najviac prejaví samozrejme v PvP, či už je to Abyss, na Riftoch alebo v 1v1 arena. Ale ak chceš hrať iba PvE a PvP ťa vôbec nezaujíma, tak aj v tomto prípade sa týmto pay to win hráčom úplne nevyhneš. Do Abyssu budeš chcieť chodiť, pretože z neho získavaš veci potrebné aj pre PvE progres. A taktiež, ak chceš byť v PvE top rankingu, ktorý je založený na čase a bodoch odohranom pre jednotlivé PvEčko, tak na to môžeš rovno zabudnúť. Pretože keď má niekto v rovnakom čase výrazne silnejšiu postavu, pay to win bude dominovať aj tam. Teraz, keďže som vám ukázal už aj tú stránku pay to win a reálne ako funguje monetizácia v Ion 2 bez zbytočných zavádzajúcich sračiek okolo, oplatí sa vám to teda ešte stále ísť hrať? Mojou odpoveďou je áno. A prečo? Lebo aby nebolo málo, tak ešte nakoniec na obrazovke ukážem krátku animáciu pre lepšie pochopenie, ako funguje Ion. Ion 2 je long run v 3 možných variantách. Tieto 3 pomyselné skupiny sa postupne pomaly skoro dobiehajú s power levelom, ale nie je to vždy na 100%. Ako v animácii vidíte, pay to win vždy rýchlo vymaxuje gear pred ostatnými hráčmi a následne na to dobieha pomaly skupina hráčov so sabom, až na to následne hráči free to play, ktorí sú ale stále najviac pozadu. Ale taktiež je veľmi dobré pochopiť, že je to hlavne PvE casual sezónna hra. To znamená, že content vychádza postupne a momentálne každý mesiac je nejaký nový dungeon, prípadne iný content a každú sezónu nový hlavný raid. Vtedy toto pomyselné dobiehanie poweru zase sa ako keby resetuje a znovu sa jednotlivé skupiny postupne doťahujú, dorovnávajú, teda až na to PvPčko. To je trošku iná káva, ale hlavne nie je to úplne ten hlavný content, ktorý by si mal vybrať a kvôli tomu hrať Ion. Ten gearing je samotne proste na inú kapitolu. Takže konečne je to tu. A teda in the end, za mňa vyber si jednu skupinu, ktorá je pre teba a možno tvojich kamošov tá práva. Vedel by si ju možno akceptovať a v tom prípade ti viem zaručiť, že budeš hrať úplne na parádu. A ver mi, že Ion 2 ti vie priniesť celkom dosť solidného kontentu na zabavenie a dobrý grind kľudne aj v stovkách hodinách. Ak si tu až doteraz, tak dúfam, že si z videa niečo zobral, prípadne zoberieš a aspoň máš reálnu predstavu, ako hra funguje. Ďakujem za sledovanie, užívaj hru, akúkoľvek, dokým ťa baví a keď ťa prestane, tak ju proste vypni a zapni niečo iné. Enjoy a Starku. Ty prestaň klamať do telky.